Okresné riaditeľstvo policajného zboru v Dolnom Kubíne varuje občanov pred zvýšeným nárastom krádeží, vlámaním do bytov na rôznych sídliskách nášho mesta, predovšetkým na Brezovci. Vlámaniam dochádza v dennej dobe, kedy páchateľ po vniknutí do bytu, vypáčením zámku na vchodových dverách, odcudzí rôzne hodnotné veci ako šperky, elektroniku či peniaze. Polícia preto žiada občanov, aby venovali zvýšenú pozornosť cudzím osobám, ktoré sa pohybujú vo vchode ich bytovky i jej blízkosti, a tiež podozrivým motorovým vozidlám a ich osádke. Polícia ďalej žiada, aby občania zamykali vchod bytovky a nepúšťali do vchodu neznáme osoby bez toho, aby sa presvedčili, o koho ide. V prípade akéhokoľvek podozrenia ihneď kontaktujte políciu na bezplatnom telefónnom čísle 158 a žiadajte o vyslanie hliadky na preverenie. Na 24. ročníku medzinárodného veľtrhu cestovného ruchu ITF Slovakia Tour, ktorý sa každoročne koná v bratislavskej Inchebe, sa v uplynulý víkend predstavil aj Dolný Kubín. Veľtrhu sme sa zúčastnili v spolupráci s obcov Zuberec a klastrom Orava. Spoločný výstavný stánok bol v podobe tradičnej ľudovej architektúry. Atmosféru dotváralo aj spoločné oblečenie z modrotlače, ktoré mali na sebe oblečené jeho pracovníci. Záujem zo strany návštevníkov bol najmä o lyžiarske strediská, wellness, akvaparky, cykloturistiku, ako aj o komplexné portfólio služieb, ako sú ubytovacie, stravovacie a športové zariadenia. Máme čo ukázať, máme čo prezentovať, či sú to tie prírodné krásy, či kultúrne, historické. Možno snáď tá prezentácia mesta by mala byť trošku modernejšia. Na najväčšom veľtrhu cestovného ruchu sa predstavilo 737 vystavovateľov zo 17 krajín, ktorí sa rozložili na ploche 17 000 m2. Počas 4 dní toto podujatie navštívilo viac ako 70 000 návštevníkov, profesionálov v cestovnom ruchu a koncových klientov. Venujete sa výrobe kraslíc? Popíšte sa svojou tvorbou a prezentujte ju v celoslovenskej súťaži pod názvom O najkrajšiu kraslícu 2018, ktorá je spojená s predajnou výstavou. Prihlásiť sa môžete s maximálnym počtom 10 kraslíc vytvorenými rôznymi technikami. Súťaž nie je ohraničená vekovou hranicou, preto neváhajte a predvedte aj vy svoje výtvory. Kraslíce posielajte najneskôr do 23. februára. Pre viac informácií stačí navštíviť webovú stránku Oravského kultúrneho strediska.